na kanáli Adam Play. No ako môžete vidieť, tak no mám, že 3 srdiečka a no poviem vám, ako sa mi to stalo. Hral som, pripojil som sa a no tak trošku bola noc a ja, jak som hovoril o mojej šikovnosti, no veď sa pozrite. A tak trošku mi vybuchol dom, čiže dneska bude epizóda o tom, že dostaviame môj dom a už dostaviame dom a nadpojíme ho na vrch a urobíme strechu. Tuto kúsok ďalej za mojim chrbtom je ďalší bájom, kde je oak drevo a wandering trade sa spalnul. No dobre, toho si potom vezmem. Pozriem trady, tak neviem, hej, samozrejme, že no, veľmi ma chápete, no. Takže nadpojíme dom a no ideme sa pustiť do toho. Takže ja si dám prvú osobu a ideme na to. No, nazdar ľudia, som tu a ako prvé si asi ideme nejaké jedlo, zabiť pár mobov a jedlo si vypiecť, pretože mať 3 srdiečka na ťažké obťažnosti, no tak to není veru on, čo to vám poviem. No. Hop. Výborne. Počkaj, z lamy nevypadávame som. Hop. Ale. Hop. No, dobre. Musím sa trošku naučiť dávať critical hity a no. Ďakujem vám veľmi na minulom videu, ste ma extrémne podporili, dali sme, že 12 hliadnutí z 15 odberateľov, čiže za to vám ďakujem. Keď pôjdeme takto ďalej, tak to skončí výborne. Ja nám verím, že do konca roka dáme tých 100 odberateľov, ako som minulo už hovoril. Ale kráva, no, dobre, máme so. No, ja dám teraz strih a ukážem vám, keď už budem pri peciach. Zatiaľ, samozrejme. No, ahojte, už som tu, všetko som dal pekne do peci, vidíte, už sa to pekne vypeká. Toto sa mi vypieklo a ako vidím, tak mi to zjavne nevystačilo. Dobre, tak to podpalím mojim pačom a malo by to vystačiť, no to je jedno. No poď, alebo viete čo, kašľam na to. No ale čo chcem povedať, že teraz si idem naťažiť nejaké drevo a aby som to mal z čoho odpraviť a z čoho dobudovať to nové podlažie, lebo jedno podlažie by bolo málo, to by bolo strašne málo, dáme sem piesok a takto pekne, no však už sa bude smievať. Ty vole, no tak, poď, ja už chcem spať, som unavený. Dobre, mám tu nejaký klobúk, dobre, tak keď mám dieru v dome, no tak si nemôžem dovoliť proste, dobre, poď. Dobrú noc. No dobre, máme to tu, vykraftíme ešte pekne jednu sekerku, aby sme mali dostatok. Bum, výborne. A ideme mi pekne naťažiť drevo. Hop. Dobre. Schválne, tipnite si, koľko dreva naťažím. Napíšte mi to dole do komentárov, že tipnite si, koľko dreva naťažím. Ja sa posnažím, samozrejme, že neťažiť listy, lebo aj to mi míňa durability, ale tipnite si, koľko vyťažím ešte, hej. Tipnite si a napíšte mi to dole do komentárov. Ja tam potom napíšem asi správnu odpoveď a uvidíme, koľko to bude. A ja sám som zvedavý, dúfam, že to bude aspoň 2 staky logov. No dobre. Hovorím zrovna o tom, že nebudem ťažiť tie listy a vyťažím, no. Dobre, nevadí, pohode. No, okej. Ježiš, to čo tu je? Kejvka alebo iba priehlbina, zatopená jaskyňa?
ale ja tam nejdem teraz. Predsa len je to ťažká obťažnosť a nechcem zomrieť. No, miniem si durability, táto už za chvíľku je kapucekerka. Raz, ešte žije. No, už nie, vyťažil som zrovna tie listy a už tu není. No dobre. Tipnite si do komentárov, schválne, teraz to dajte, ešte kým mám tú sekeru celú. Kým ešte, lebo akože dobre, však budem teda rátať, aj keď to tam napíše, počkaj, to je, čo to je za strom? Buk, dobre. Aj keď dáte, že na konci, že budete vidieť, koľko mám dreva, lebo to mám tuto hneď. Ale no, lepšie by bolo, keby ste si tipli. To by bolo lepšie. A sám som zvedavý. No, inak zajtra, alebo nie zajtra, ale niekedy tento alebo budúci týždeň by som možno chcel skúsiť natočiť video na nejakom youtuberskom, na nejakom serveri na Bedrocku, pretože ako som už v minulom dieli hovoril, tak Bedrock servery sú strašne málo známe. Proste tam je tá známosť nulová a no treba aj tie spoznať, lebo určite aj tie majú svoje čaro a hrá sa na nich podľa mňa to isté, čo na Jave, i keď je pravda taká, že okrem parkouru, lebo mne osobne sa parkour ľahšie skáče na Jave. Ako som už v minulom dieli hovoril, čiže ja vám dám teraz strih, aby ste nemuseli toľko pozerať iba ťaženie dreva a uvidíme sa, keď už budem pri bejske. Čiže zatiaľ čaute. No, nazdar ľudia, už som tu a mám pri sebe presne, vystačilo to na stack a 60 logov, ale rátam aj tento stripped, pretože to som zle klikol. Samozrejme zle klikol, to nebola moja vina, to bola chyba tej klávesnice, že zle klikla. No ale to nevadí, predsa veď to nie je veľká chyba, z toho sa dajú spraviť logy tak či tak. Čiže ja počkám, až sa mi to tu nakopíruje, ten log a idem. No, hurá, konečne. Ja som to zvládol a no ideme to tu dostávať, lebo sa mi to tu nepáči, takéto rozostávané. Nepáči sa mi to tu. No, dobre, tuto už potom pridáme len sklo. Ideme, alebo sa nejako ideme pokúsiť dostávať túto podlahu. Ono to, tam tie bloky oni sú, len no, niekedy sa to trošku spodotkyňa slovo trošku bugne a proste sa tam neukážu. No, dobre, berme to pozitívne, zatiaľ som nespadol. No, dobre, už sa tam objavil ten blok. Ja sa potom posnažím dať tu aj nejaké skrašľovacie zariadenia, ale zatiaľ ešte to tu chcem dostávať. Tento diel bude celý ostávaný vlastne a na budúce by som chcel ísť preskúmavať svet, aby som získal nejaké irony. Ako som už opakoval v minulom dieli, musím si spraviť armor. No, lebo bez armoru v hardcore svete, no tak to je na... Vy viete na čo. No, idem si nakopať rýchlo nejaký piesok. Hop. Prečo sa to tak seká ten Minecraft? To je predsa, nemôže sa to tak sekať. To nie je dobré, že sa to tak seká. No, mám tu trošku. Mám tu lopatku. No, to asi nevystačí. Asi určite to nevystačí, ale verím tomu, že... Poď, no dobre, nevystačilo to moc, máš 6, nie počkaj, 10, ale dobre, nejaké naťažím ešte, no, nechce sa mi ísť na bejsku a craftiť novú lopatu. No, ale ešte sa vás chcem spýtať, ako ste spokojní s mojou kvalitou videí. Ja sa ospravedlňujem, minule bola trošku zhoršená asi, dneska som sa to pokúsil napraviť, no ale neviem, či sa mi to podarilo, čiže
Keď tak, mi napíšte do komentárov, ak by robím niečo zlé, alebo viete o niečom, čo by som mohol zlepšiť, lebo ja sa veľmi rád zlepším a aby som vám mohol priniesť tú najlepšiu možnú kvalitu videí. No, dúfam, že ste so mnou zatiaľ spokojní, i keď, ja viem, ešte som vydal len jedno video, no nevadí, ale snaha sa počíta, predsa nie? No tak predsa nie, zlý blok som zničil, nevadí. Idem už na besku, 38 bude stačiť, som si tým istý. Ani toľko nepotrebujeme, asi, možno, pravdepodobne. No došlo mi mesko, musím sa napapkať. No a hop. Sem a hodíme sem. Ja to sú tie stejky teraz, čo? Dobre, toto sa vypečie potom. Teraz tu máme dôležitejšie veci. Hodíme sem tých 55 plenkov a vypečieme tých 38 piesku a získame z toho sklo. No ja idem zatiaľ na horné poschodie dorobiť. No dobre. Alebo viete čo, ja idem zatiaľ spraviť nejakú dekoráciu a potom, až sa mi to vypečie, tak... Počkaj, prečo som tu dal iba jednu čestku? Ja som si nevypečil včera, lebo mne sa včera zdalo, že som tu dal dve. Dobre, nevadí. Na horné poschodie asi dáme v budúcnosti nejaký nether portál, chcem dať vonku, hej, ale na horné poschodie by som chcel dať nejaké PC tiež, alebo niečo proste užitočné. Samozrejme v budúcnosti už budem stavať väčší dom a no, veď sami uvidíte v budúcich videách. No, tak ja to teraz stopnem a dám vám, až budem mať to sklo. Zatiaľ, dovidenia, no. Nazdar ľudia, som naspäť a zatiaľ máme 18 skla, ja viem, nie je to všetko, ale aspoň teraz idem dorobiť toto spodné poschodie a aspoň to spodné, lebo to je zatiaľ hlavné, tu mám zatiaľ všetky veci. Počkaj, ten creeper mi odbuchol aj dvere, no tak to si musím vykraftiť nové. Tak. No, dobre, zvládol som to, som šikovný, že hej, no sami musíte uznať, že predsa šikovnosť ako ja nikto nemá. No, tak si to pekne uložíme. Počkaj, to som hovoril, že budú také dôležitejšie veci. Tak, dám do bordel čestky, respektíve do čestky, do ktorej dávam také, dáme tomu random veci. No, ďalších 5 sa nám vypieklo, to je skvelé. No, výborne. Idem ja na druhé poslednie a idem to tu oglasovať. Čiže bum, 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 bum. To už sa mi minulo, no dobre. Nejdeme ešte dole, dúfam, že sa mi teraz nestane fail, že spadnem. To by bol extrémny fail, lebo som to práve povedal, že sa mi to môže stať. Potom ale strechu, ľudia, by som chcel spraviť asi z tých oak schodov, ale ešte som si tým nie úplne istý. Dobre, žijem, chvála Bohu. No, uvidíme, či sa mi to podarí, ale no, hádam. Výborne, 7 skla. Dobre, tých 7 skla, mi dobre, pokračujeme, počúvajte. No, dám si to sem, aby som mal kde pokladať tie bloky, lebo ešte nemám enchant hodvábny dotyk, keby ste chceli vedieť. Silk touch, keby niekto nevedel, čo ten enchant v slovenčine znamená. A nechce sa mi nič znova ísť pre sklo, lebo mám ho vyrátané, že asi neviem, či mi to vyjde, to je ten problém. Čiže bol by
extrémny fail, keby som ešte musel ísť teraz pre to sklo. To sa mi, že ozaj nechce, lebo predsa len a bum. Dobre. Idem si ja vykraftiť tie schody a čiže bum 8 schodov, výborne. Vyberieme zásobu skla. 7 skla, no my sme dobrí. Ja viem, to sklo, keď budem mať tak viac pec, tak orečka sa mi samozrejme budú vypalovať rýchlejšie, ale teraz je hlavne dôležité, aby som po prvé neskapal a po druhé nepotreboval by som úplne teraz ísť, že do kejvky. To znamená, počkaj, ja som to dal na prd, tie schody. No, to bol, v minulom dieli to bola paseka, ako dávať schody, no, nevadí. Tak toto máte, že Adam Playov návod, ako pokladať schody. Tak tam som nechťa sklikol, dal som tam dobre ten schod, ale tuto ani za otca. No, že by? Počkaj, nie. Až toto vyššie, toto bude... Tak, no dobre. Toto bude hospoda. Nie, pújda po česky. Alebo pújď. Priznám sa, nie som úplne odborník v českej gramatike. No ale toto bude trošku problém. Pretože budem si vám musieť ísť naťažiť aspoň 20 akacialogov, lebo potreboval by som to tu osvetliť a nemám teraz uhlie, čiže asi budem musieť si vypiecť a získať drevené uhlie. Ja viem, nie je to úplne efektívne, ale no tak ako povedzte mi, čo iné robiť, keď proste nemáme uhlie. No dobre, ja tu dám tu strich, dostávam strechu, naťažím drevo a uvidíme sa pri peciach. Nazdar. No, nazdar ľudia, som tu naspäť a ako som slúbil, tak mám tu teda to drevo, jedlo a idem sa nájsť, lebo samozrejme ja som cestou stretol nejakých zombíkov, pretože ako som spomínal, tuto dole, jak som bol ťažiť ja ten kameň, ja už tam nejdem, teraz minimálne, tak ja som to tam neosvetlil. No a tam sa teraz spavnul sa ten zombík a jeden zombík mal zhodou okolností helmu a no to vám poviem, že počkaj, ja mám 4, no tak si idem vykraftiť armor, kožené boty, aspoň čosi. Ja viem, je to iba 0,5, ale a ako som hovoril, armor je veľmi dôležitý. Veľmi. Tak no toto bude stačiť, tých 5 do 20 torčiek, pohodičke. No, 20 torčiek. Bum. No, a idem to tam osvetliť. No, ďakujem vám dneska za zhliadnutie tohto videa. Veľmi ste ma podporili tým, že ste si pozreli toto video. Ďakujem vám. Počkaj. Ja to zabudol. Počkajte. Nič som nepovedal, to ste nepočuli. To sklo si ešte vezmem a rýchlo dokončím toto. Rýchlo dokončím obvod tohto skleneného obdĺžníka. Bum. Si robíš srandu. Ja som to vyrátal presne na kus. Mne to vyšlo presne na kus a to vám prisahám. Nevyšlo mi to na kus. Tak nevadí, tuto bude voľný výhľad, no. Tak už som chcel povedať, že vám prisahám, že som to nerátal, ale no tak zjavne som mohol. Dobre, tam ešte jeden piesok, serem to, nevadí. Ďakujem vám veľmi všetkým pekne za zhliadnutie tohto videa a určite, ak ste si ho pozreli, veľmi ste ma tým podporili v tvorbe a ďakujem vám za to. Dneska som sa snažil dostávať tento domček ako tak. No a určite na budúce ideme teda na výpravu za železom, aby sme našli minimálne nejakú dedinu a keď sa pošťastí, tak možno aj zničený portál, kde by sme našli
pri troche šťastia nejaké zlaté jablčka, ktoré by sa vám veľmi hodili a ďakujem vám za sledovanie a uvidíme sa u ďalšieho videa, tak čau.